Toto je videozáznam z nášho nadšenia z toho, čo sa nám podarilo vytvoriť. Lebo toto dieťatko síce trvalo asi 2 hodiny, kým sa vyrobilo cesto cukinové, mimochodom kvalitka zdravá a dobrá. Neochutnali ešte. Neochutnali, ale bude dobrá. Museli sme z toho vylievať šťavu, lebo plech bol... Fakt, že to plávalo, no trošku asi šampiňóny pustili šťavičku, ale vyzerá to luxusne. Fantasticky. Fantázia. Ako toto, pozri na tú kukuričku, ešte aj tá cibula je taká zošúverená svojou, neviem, ani nemám slova. Úplne luxus. Nebičko v papuľke. Rišo? Dobrú chuť. Live reakcia? No, ja. Pizza príborom. Barbar. Počkaj, nemám tam tvár? No. To je luxus. To je luxus, man. Takže... Ja nemám ako čas hovoriť teraz. Tak to vidíte, ako takéto niečo ste mohli zažiť, keby ste došli do Brna. To je pravda. Na hotdogový štvrtok na budúce. Tak budúci hotdogový štvrtok je pizzoška. Plávajúca pizzoška, domáci recept. Steamed hams. Pizzový štvrtok. Nie štvrtok, však je sobota. Je sobota, však? A ďalší štvrtok bude pizzový. OK. To je dosku. Dojdite na pizzový štvrtok. Amen. Dovidenia.